dole. Môžem ísť, môžem ísť? Tam už dole, už tam uvidie, kámo. Ja tam jebnu raketu, jo? No dobre, tak mrskni tam raketu a ja tam padám dole. A počúvaj, počúvaj. Jebnu sa mňa. Daj, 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 Friško, mrskni to tam, mrskni to tam. A jdeme, jdeme. Double headshot, mrtvý. Ty? Ty si dostal double headshot. Nie, on dostal double headshot. Počkaj, počkaj, vypni ďalšie, počkaj. Double headshot, mrtvý. Dobre. Mal som ťa rád, zavri za mňou. Máš naboje? No čože mi, ako to vyzerá s tými explozívkami? Zobrali to? Mám u sebe, no nemôžu sa tam dostať, že jo? Ticho? Tady nechali plnú náboju. Počkaj, možno skapem. No, jeden mŕtvý. Dva, chtělo by to zastavit. Deša, dva. Au, ďalší. Oni beží zpátky. Mŕtvý. No ja som v nic. Tam je bol vlastne.